asi každého by som sa vždy spýtal na jeho motiváciu, že prečo si vybral túto školu. Či je to preto, že ho baví robiť film, že to chce dostať divákom, alebo či je to nejaká vízia lukratívneho zárobku. Nemám žiadnu z takých otázok. Možno by som parafrazoval svojho jedného kolegu, ktorý, keď som bol veľmi vystresovaný z roboty, sa ma spýtal, že vieš, čo je druhá najzbytočnejšia vec na svete? Že točenie filmov. A čo je tá prvá? Točenie reklám. A na to asi nejaká odpoveď. Samozrejme, ako naša tvorba je potrebná, ale v porovnaní s nejakým chirurgom, operátorom v jadrovej elektrárni máme tak krásnu robotu, ktorá neohrozuje životy, že si to treba užiť a nie sa stresovať z toho.